Vítam ťa pri počúvaní tohto príbehu. Nie je dôležité, kde sa práve nachádzaš. Stačí, ak si na chvíľu ochotný venovať pozornosť slovám. Príbeh, ktorý budeš počuť, je fikcia, no vychádza z vecí, ktoré sú ľuďom blízke. Z pamäti miest, z nevypovedaných otázok a z ticha, ktoré má niekedy väčšiu váhu než odpovede. Ak chceš, môžeš len počúvať. Príbeh sa začne sám. Les nad dedinou nepôsobil len staro. Pôsobil pamätlivo, ako by každý strom v sebe niesol úlomky hlasov, krokov a sľubov, ktoré sa tu kedysi vyslovili potichu, zo strachu alebo zúfalstva a nikdy neboli vzaté späť. Vzduch bol ťažký, nasiaknutý vlhkom a vôňou rozkladajúceho sa lístia, a keď sa človek započúval príliš dlho, mohol mať pocit, že les dýcha pomalšie než on. No vytrvalejšie, trpezlivo čakajúc, kým sa niekto unaví skôr. Uprostred tejto hmoty ticha stal dom. Nie ako votrelec, ale ako niečo, čo tam vždy patrilo. Jeho steny boli sivé a popraskané, no nie zubom času, skôr dotykom príliš mnohých rúk, ktoré sa o ne kedysi opierali, keď už nevládali stať sami. Okná neodrážali svetlo, len ho pohlcovali, a človek mal nepríjemný dojem, že keď sa na ne díva príliš dlho, niekto sa z druhej strany pozerá tiež. V dedine o ňom nehovorili radi. Nie preto, že by neverili v kliatby, ale preto, že niektoré veci sa dajú prežiť len vtedy, keď sa o nich mlčí. Marek prišiel do dediny unavený spôsobom, ktorý sa nedá vyspať. Unavený z vlastných myšlienok, z hlasov v hlave, ktoré sa ozývali vždy, keď konečne nastalo ticho. Tvrdil si, že hľadá pokoj, no v skutočnosti hľadal miesto, kde by ho jeho minulosť nenašla tak rýchlo. Keď sedel v hostinci, cítil na sebe pohľady miestnych. Nie zvedavé, ale opatrné. Ako by si ho zaradili medzi ľudí, ktorých je lepšie nechať ísť tam, kam sa sami rozhodli ísť, aj keď to neskončí dobre. Les je veľký, povedala hostinská. Jej hlas bol chraplavý a zvláštne mäkký zároveň. Nie každý kúsok lesa je rovnaký. Marek sa usmial, no úsmev sa mu zlomil skôr, než stihol niečo zakryť. Potrebujem byť sám, odpovedal úprimnejšie, než chcel. Aspoň na chvíľu. Žena si ho chvíľu prezerala, ako by v ňom videla niekoho iného, mladšieho, vystrašeného. Tak tam chodte, povedala napokon. Ale keď začnete mať pocit, že vás niekto počúva, neodpovedajte. Cesta lesom nebola desivá hneď. Strach prichádzal pomaly, nenápadne, v drobných pochybnostiach, v tom, že Marek kráča dlhšie, než by mal, že stromy sa opakujú, že niektoré kmene sú až podozrivo podobné. Keď dom zbadal prvýkrát, srdce sa mu stiahlo nie prudko, ale hlboko, ako by si jeho telo spomenulo na niečo, čo myseľ ešte odmietala prijať. Nechcel tam ísť. A práve to ho prinútilo urobiť ďalší krok. Dotyk kľúčky ho vylákal viac, než by čakal. Bola teplá, živá a Marek mal na okamih absurdný pocit, že ak ju pustí, niekto ju z druhej strany stisne späť. Vnútri sa cítil okamžite menší. Dom nepôsobil opustený, skôr sústredený, ako by v ňom niečo neustále premýšľalo, spomínalo, čakalo. Je to len dom, povedal si potichu, no hlas sa mu zlomil, ako by mu ani on sám neveril. Noc v dome neprichádzala náhle, ale plazivo, ako keby sa tma pomaly vpíjala do stien, do podlahy, do Marekových myšlienok a každým ďalším večerom trvala o niečo dlhšie, než by mala. Keď zapadlo slnko, dom sa zmenil. Nie viditeľne, nie okato, ale spôsobom, ktorý si človek uvedomí až vtedy, keď sa v ňom ocitne sám a ticho už nie len absenciou zvuku, ale prítomnosťou niečoho iného. Marek ležal v posteli a počúval. Spočiatku len vietor, ako si nahováral, len staré trámy, ktoré pracujú,
len drevo, ktoré si pamätá teplo dňa. No čím dlhšie ležal s otvorenými očami, tým viac mal pocit, že dom nespí spolu s ním. Že čaká, kým Marek zaspí ako prvý. Strach neprichádzal ako panika. Bol to skôr neustály tlak hrudi, jemný, ale vytrvalý, ako ruka položená na srdci, ktorá sa nikdy celkom neotiahne. Marek si začal všímať, že dýcha plyčie, že sa bojí pohnúť, pretože každý pohyb znel v tichu príliš hlasno, príliš konečne, ako by niečo v dome zaznamenávalo každý jeho nádych. Prvú noc ho zobudil zvuk krokov. Nie rýchlych, nie nahnevaných, pomalých, rozvážnych, ako by niekto kráčal domom bez cieľa, len zo zvyku. Marek sedel na posteli. Srdce mu bilo až v ušiach a presviečal sa, že je to len sen. Len dozvuk únavy, len ozvena vlastného strachu, ktorý sa rozhodol mať tvar zvuku. Je tu niekto? Zašepkal. Hlas mal suchý a cudzí. Kroky ustali. A to bolo horšie, než keby pokračovali. Ďalšie noci sa začali meniť drobnosti. Veci, ktoré si pamätal presne, pretože ich uložil zámerne. Stolička otočená chrbtom k stene, kniha položená na nočnom stolíku, dvere zatvorené až na doraz. Ráno však stolička stála pri okne. Kniha bola otvorená na strane, ktorú nečítal, a dvere boli pootvorené, ako by ich niekto nechcel zatvoriť úplne, aby sa mohol kedykoľvek vrátiť. Marek si nahováral, že je to roztržitosť, že únava robí s pamäťou zvláštne veci. No hlboko v sebe cítil, že dom si pamätá lepšie než on a že mu to dáva najavo. Najhoršie boli sny, pretože v nich dom nebol strašidelný. Bol známy. Snívalo sa mu o izbách, ktoré nikdy predtým nevidel, no vedel presne, kde sa nachádzajú. O chodbách, ktoré sa stáčali presne tak, ako to očakával. Ako by ich už kedysi prešiel, dávno predtým. V snoch počul hlasy. Nie cudzích ľudí, ale vlastné, mladšie, detské, plné strachu a naliehavosti. Jednej noci sa zobudil na šepot tak blízko ucha, že sa mu zježili vlasy na zatylku. Nerozumel slovám, no rozumel pocitu. Výčitke, jemnej, trpezlivej, ako keď niekto čaká, kým si spomenieš na niečo, čo by si nemal zabudnúť. Myšlienka na pivnicu sa Marekovi do hlavy dostala nenápadne. Ako trieska pod kožu, ktorú cítiš pri každom pohybe, no stále ju dokážeš ignorovať. Až kým sa bolesť nestane jedinou vecou, na ktorú sa dá sústrediť. Najskôr si len uvedomil, že dom má zvláštnu vôňu, ktorá sa v noci menila. Počas dňa cítil prach a staré drevo, no po zotmení sa k tomu pridávalo niečo vlhké, zemité, ako otvorená pôda po daždi, a ten pach akoby neprichádzal z izieb, ale z dola. Ležal v posteli a presviečal sám seba, že ak zostane hore dostatočne dlho, dom stratí trpezlivosť a prezradí sa, no opak bol pravdou. Čím dlhšie bol Marek pri vedomí, tým viac mal pocit, že dom bdie spolu s ním. Pokojne, bez nervozity, ako by presne vedel, že skôr či neskôr sa stane to, čo sa má stať. Zvuk prišiel krátko po polnoci. Nie rána, nie buchnutie, ale také tiché, duté klopnutie, ktoré vychádzalo spod podlahy tesne pod miestom, kde stála posteľ. Marek zadržal dých a počúval. Celé telo napäté, pripravené utekať, hoci nevedel kam. Klopnutie sa zopakovalo. A potom ešte raz. Vtedy ho zasiahlo niečo horšie než strach.
Rozpoznanie. Ten zvuk poznal. Nevedel odkiaľ ani prečo, ale jeho telo reagovalo skôr než mysel. S tou istou tichou úzkosťou, akú cítil ako dieťa, keď stál pred zatvorenými dverami a vedel, že za nimi je niečo, čomu sa nedá vyhnúť. Stal z postele pomaly. Opatrne. Ako by sa bál, že ak sa pohne príliš prudko, dom si to vyloží ako nesúhlas. Podlaha pod jeho nohami nevrzgala. A práve to bolo najznepokojúcejšie. Keď zišiel na chodbu, uvidel dvere, ktoré si predtým nevšimol. Neboli nové, len tam predtým neboli. Úzke, nízke s tmavým rámom, ktorý pohlcoval svetlo lampy a s kovovou kľučkou, chladnou na dotyk, až ho striaslo. Marek vedel, že sú zamknuté a zároveň vedel, že sa otvoria. Nemusím, zašepkal do ticha viac pre seba než predom. Slova zneli prázdno, bez váhy. Za dverami cítil priestor, ktorý sa nechcel skrývať, len čakať. Niečo v ňom vedelo, že ak sa teraz vráti do postele, noci sa budú len zhoršovať, tichšie, vytrvalejšie, až kým mu nezoberú spánok myšlienky, možno aj pamäť. Pivnica nebola hrozbou, bola ponukou. Otvoril dvere. Vzduch, ktorý z nich vyšiel, bol chladný a vlhký, nasiaknutý pachom zeme a starých vecí, ktoré boli uložené s úmyslom už sa k ním nikdy nevrátiť. Schody viedli dole do tmy. Nie prudko, ale pozvolna. A Marek mal pocit, že zostupuje skôr do spomienky, než do priestoru. Každý krok ho stal úsilie. Nie fyzické, ale vnútorné. S každým schodom sa mu v hrudi ozýval zvláštny smútok, ako by vedel, že niečo, čo tam dole nájde, mu už nikto nevezme späť. A predsa kráčal ďalej. Schody končili tam, kde sa tma už ďalej neodvážila ustupovať. A Marek mal pocit, že keď zišiel posledný stupeň, niečo sa za ním nepatrne pohlo. Nie zvukom, nie pohybom vzduchu, ale zmenou samotného priestoru, ako by dom jemne posunul svoje hranice a rozhodol sa, že teraz už niet cesty späť. Pivnica bola väčšia, než by mala byť. Strop sa strácal v polotieni a steny, hrubé a kamenné, pôsobili, ako by ich niekto staval pomaly, s rozvahou a s vedomím, že to, čo tu raz zostane, nemá byť nikdy nájdené náhodou. Vzduch bol ťažký a chladný, no niesol v sebe slabý, pulzujúci pocit prítomnosti, ktorý Marek nedokázal pomenovať, len vnímať. Po okrajoch miestnosti stáli staré predmety, uložené s neprirodzenou starostlivosťou. Rozpadnuté truhlice, stoličky bez nôh, detské topánky, ktoré tu nemali čo robiť a zrkadlo otočené tvárou k stene, ako by sa niekto bál toho, čo by v ňom ešte mohlo zostať. Všetko bolo pokryté jemnou vrstvou prachu, no Marek si s nepríjemným stiahnutím žalúdka uvedomil, že v tom prachu nie sú pavučiny. Na jednej zo stien, tam, kde svetlo lampy dopadalo len neochotne, si všimol ryhy. Najskôr len čiary, hlboké, nepravidelné, vedené rukou, ktorá sa ponáhľala alebo sa triasla, no keď sa priblížil, pochopil, že to nie sú len stopy nástroja. Boli to písmená. Mená. Desiatky mien vyritých do kameňa, niektoré staré a oblé, vyhladené časom, iné ostré, čerstvé, ako by ich niekto dokončil len nedávno a ešte sa nestihli naučiť mlčať. Marek prechádzal pohľadom po radoch znakov a cítil, ako sa mu v hrudi niečo pomaly rozpadá. Pretože pri každom mene mal zvláštny nevysvetliteľný pocit blízkosti. Nie spomienku, ale ozvenu. Ako keď si uvedomíš, že niekoho poznáš, hoci si ho nikdy nestretol. A potom ho uvidel. Svoje meno. Vyrité hlbšie než ostatné. Rovnejšie. Ako keby ruka, ktorá ho písala, vedela presne, čo robí.
Nie, pomyslel si, no myšlienka nemala silu odporu. Bola len tichým želaním, ktoré prišlo príliš neskoro. To nie je možné. Nemohol som tu byť. Nepamätám si to. Stál nehybne s lampou v ruke, ktorá sa mu jemne triasla a po prvýkrát od príchodu do lesa si uvedomil, že jeho strach nemá tvar príšery ani kliatby, ale spomienky, ktorú si roky odmietal pustiť k telu. Niečo v ňom vedelo, že dom ho nestraší. Dom ho pripomína. Ja som bol len dieťa, ozvalo sa v ňom naliehavo ako obhajoba vyslovená pred súdom, ktorý už dávno rozhodol. Bál som sa. Chcel som, aby to prestalo. Chcel som, aby niekto prišiel. V hrdle ho pálilo a dých sa mu skracoval, no s tým prišlo aj čosi iné. Zvláštny, bolestivý pokoj. Ako keď si konečne priznáš vinu, o ktorej si celý život tvrdil, že neexistuje. Ticho v pivnici nebolo prázdne. Malo váhu, ako by sa dalo položiť na plecia a Marek cítil, že ak prehovorí, slova nepadnú na zem, ale zostanú visieť vo vzduchu, zachytené niečím, čo ich už dávno čakalo. Takže je to pravda, povedal napokon. Hlas mal nízky, opatrný, ako by sa bál, že hlasnejšie slová by mohli niečo zlomiť. Bol som tu. Dom odpovedal bez ozveny, bez smeru, hlasom, ktorý neprichádzal zo stien ani zo stropu, ale priamo do priestoru medzi jeho myšlienkami. Vždy si bol. Marek prehltol. Prečo? Spýtal sa. Prečo ja? Na okamih sa zdalo, že dom váha, no nebolo to váhanie, bola to úcta k času. Pretože si sa nebal pamätať, odpovedal napokon. Aj keď si sa bál všetkého ostatného. Marek sa krátko, trpko zasmiel. Bál som sa príliš. Bál som sa tmy, ticha, samoty. A preto si mi dal hlas, povedal dom jemne. A meno. Pri tých slovách sa niečo v Marekovi pohlo, ako starý zámok, ktorý sa po rokoch konečne otvorí nie násilím, ale správnym kľúčom. Lampu v ruke držal čoraz voľnejšie a svetlo začalo meknúť, ako by ani ono už nemalo potrebu osvetľovať kamene a mená. Ja som len chcel, aby niekto počúval, zašepkal. Počúval som, odpovedal dom. A potom dodal. A čakám. Vzduch v pivnici zhustol, no nie chladom, spomienkou. Stieny sa nehybne priblížili, alebo sa len Marek prestal brániť a zrazu mal pocit, že stojí v priestore, ktorý je menší, nižší a že jeho telo je akési ľahšie, kratšie, ako by sa scvrklo spolu s časom. Bol malý. Taký malý, že tma bola väčšia než on a les, do ktorého sa zatúlal, nemal koniec. Len vrstvy, ktoré sa ukladali jedna na druhú čoraz tmavšie, čoraz tichšie. Plakal potichu. Nie preto, že by bol statočný, ale preto, že sa bál, že ak ho niekto začuje, nebude to človek. Dom tam ešte nestal. Bol to len prázdny priestor medzi stromami. Miesto, kde les akoby zadržal dých. Nechcem byť sám, zašepkal vtedy chlapec. Objímajúci kolena, hlas sa mu lámal a slová sa mu lepili na pery. Sľubujem, že ak tu niekto bude, ak niekto príde, ja zostanem. Ticho ho počúvalo a tentoraz odpovedalo. Nie slovami, nie zvukom, pocitom, teplým a bezpečným, ako keď sa niekto posadí vedľa teba bez otázok. Chlapec zdvihol hlavu a tam, kde predtým nič nebolo, sa črtali obrysy. Nie steny, ale zámer. Budem rozprávať, dodal rýchlo, zúfalo, ako by sa bál, že ponuka zmizne. Budem si pamätať všetkých, len nech ma tu nenecháš. Les sa pohol. Nie vetrom, ale rozhodnutím. A keď ho našli o niekoľko hodín neskôr, stál na okraji lesa, ticho, pokojne a za jeho chrbtom nebolo nič. Len miesto, ktoré si zapamätalo sľub. Marek stal v pivnici dlho,
bez pohybu a mená na stene už nepôsobili hrozivo, skôr trpezlivo, ako zoznam vecí, ktoré sa splnili presne tak, ako mali. Všetko do seba zapadalo pomaly, s nepríjemnou logikou, ktorej sa nedalo odporovať, pretože nevznikla z násilia, ale zo sľubu. Takže to nebola kliatba, povedal napokon. Hlas mal pokojný, až cudzí, ako keby ho už používal niekto iný. Bola to dohoda. Dom neodpovedal hneď. A keď prehovoril, nebolo v tom víťazstvo. Bola to potreba, povedal. Ty si potreboval, aby niekto zostal, a ja som potreboval, aby si pamätal. Marek prikývol, hoci nikto nemohol vidieť jeho gesto. Spomenul si na roky, keď mal pocit, že príbehy si ho nachádzajú sami, že píše o miestach, ktoré nikdy nenavštívil, o strátenej ľudskej bolesti, ktorú nepoznal, no cítil jej váhu. Dom ho nikdy neopustil, len čakal. Tí ľudia, spýtal sa ticho, čo tu boli predo mnou? Neboli privedení, prerušil ho Dom jemne. Prišli, tak ako ty, unavení, plný slov, ktoré nemali komu povedať. Marek cítil, ako sa mu sťahuje hrdlo, nie strachom, ale pochopením. Dom nebral životy. Brával pamäť. A ja? Spýtal sa. Otázka znela jednoduchšie, než bola. Ticho okolo neho sa pohlo, ako keď sa niekto nadýchne pred odpoveďou. Ty si sa vrátil, povedal Dom. A tým si spomenul. Marek sa usmial slabým, unaveným úsmevom. Takže neodídem. Nebola to otázka. Odídeš, odpovedal Dom, ale nie tak, ako si prišiel. V tej chvíli si Marek uvedomil, že už necíti chlad, ani únavu. Len zvláštnu ľahkosť, ako by z neho niečo ťažké konečne spadlo. Nie život, ale odpor. Mená na stene sa prestali vynímať jednotlivo. Spájali sa do príbehu a príbeh potreboval hlas. Budem rozprávať, povedal Marek nahlas. Vedome, nie zo strachu ako kedysi, ale z rozhodnutia. Nie, aby som niekoho zadržal, ale aby si pamätal. Dom zavrzgal. Nie ako staré drevo, ale ako niekto, kto si sadne a konečne si vydýchne. Potom je dohoda splnená. Mladá žena zišla z cesty len na chvíľu. Tvrdila si, že si potrebuje oddychnúť, že sa len zle nadýchla, no v skutočnosti cítila to isté, čo kedysi cítili všetci ostatní. Únavu, ktorá nemala nič spoločné s telom a myšlienky, ktoré sa v tichu lesa ozývali príliš nahlas. Keď zbadala dom, nezlakla sa. Prekvapilo ju skôr, že ho nečakala, hoci mala zvláštny pocit, že ho pozná, ako by ho videla v sne, ktorý si pamätáš len ako pocit, nie ako obraz. Zaklopala. Dvere sa otvorili sami. Vnútri bolo teplo a ticho, ktoré nepôsobilo prázdne, ale pozorne. Na stole horela lampa a niekde v dome sa ozýval hlas. Hlboký, pokojný, rozprávajúci príbeh pomaly, s dôrazom na slová, ktoré by iní preskočili. Nemusíš sa bať, povedal hlas ešte skôr, než stihla čokoľvek vysloviť. Tu si v bezpečí. Len počúvaj. Sadla si na stoličku, hoci si nepamätala, že by sa rozhodla sadnúť. Príbeh plynul, hovoril o stratách, o sľuboch vyslovených v tme, o domoch, ktoré stoja len dovtedy, kým ich niekto potrebuje. A čím dlhšie počúvala, tým menej mala pocit, že je hosťom. Keď sa po čase postavila, aby odišla, uvedomila si, že sa jej dýcha ľahšie. Nie preto, že by sa jej problémy strátili, ale preto, že ich niekto počul. Na prahu sa ešte otočila. Ako sa voláš? Spýtala sa potichu. Hlas sa na okamih odmlčal, ako by si spomenul na niečo staré a dôležité. Marek, odpovedal. A tento dom si pamätá. Keď vyšla späť do lesa, dom za ňou nezmizol, len stíchol. A ak sa niekedy stratíš a v lese uvidíš svetlo, ktoré tam predtým nebolo,
Zastav sa. Možno to nie je kliatba. Možno je to len niekto, kto ešte stále plní sľub. Týmto sa príbeh uzatvára. Niektoré otázky možno zostali otvorené. Nie preto, že by chýbali odpovede, ale preto, že nie každý príbeh ich potrebuje. Ďakujem, že si našiel čas počúvať. Ak chceš pokračovať, ďalšie príbehy ťa už čakajú.